Dobrý deň, dámy a páni. Dneska tu budeme hrať Brawl Stars, ale výnimočne s mojim kamarátom. Pozdrav. Dobrý deň, dámy a páni. Takže, my tu sa tentokrát budeme hrať Trio Showdown dneska. A ja som ako dneska získal fakt dobrého brawlera. Ako môžete vidieť, je to Chester. A my ideme na to. Ok, mne to trošku laguje, ale nevadí. Akože... My sme s ďalším Chesterom, nice. Nevšímajte si moje meno, dobre? Neba. Ale to je viac potom zaujímavé. Pozor, tu je šelina. Ja viem, keď som taký sprostý. Pozor, Eriko, poď. Dobre, zabil. Sakra, nevadí. Tak zabil Erika. A za chvíľku budem... Poď. Už to na tebe. Yes. Yes, žijem. Yes. Nice. Uteč. Utekám. Je tu za mnou tento typeček. Nice, tento typek zomre. To som minul na nič. To mám vlastne hrozne málo. Jak sa budeme? Mám ho. OK, nice. Mám málo životov, a ty ešte viac. Ja. Menej. Pozor, pomoc. Dobre, zabil som ho. Nie. Ja si hlavne dávam pozor na týchto nubakov. Dobre, ja som zomrel. Nice. Žiješ? Ešte s takým typkom jedným. Dobre, ty máš hrozne veľa tých vecičiek. Dobre. Yes. Nice. Dobre, máme tam. Teraz pôjdeme poslednú hru. Dneska to bude také krátke video. Ja pôjdem teraz tam. Dobre. Ja idem pre toto ďalšie. Nice. To je Piper. Piper zabijú. Aj blutuje. Dobre. My sme ich teraz úplne killili. Hej. Pomôcte vám celkom málo. Kamo, to dáme. Máme 11 tých energy. Ne, to som tam spavnul. Nechajte mi ho. Díky. Ja som ti pomohol trochu. Ale ja som to... OK. Takže toto je koniec videa. A dúfam, že sa vám páčilo. Dajte like a odber. A napíšte do komentárov, v akej toto video pozeráte časť. Dovidenia. Ešte povedz niečo? Dovidenia.